Tam je to najhoršie, hento. No? Druhý je! Obzerať, horej. No, Čech, ne? Jasné. Čech bláznivý, ne? Však sa vykotí a bude mať. No, presne tak. Ale keď bude štvrtý nevadí, lebo nechcem ho bude vrbiť a tak. Hej, poďme. To môže skončiť radšej. A to nebude chcieť. To nebude chcieť, on to uvarí. To je takto uvarí zbytečné. On to uvarí, on nepôjde dole. Nevydrží jazdy toľko. Druhého místa, však to by ste ho zabili. To musí vydržať. Nepochopil. On jede? Jasné. Neví, on zakámu nesvíde, on je... Ale ináč už bola voda v oleji. Teda olej vo vode. Nadre motor. No čo, tak ho hodiť došlo. Chvála Bohu, aspoň bol pokoj. Do jary. Ne, už naspála, už by druhý. A nemôžeš sa mu nič stať? Nič, len motor zadne, no. Vidíte, že nevidíte, tak ho zavereš do roty. Normálne ono, tak ho zatočí, že ani ho Štvrtý. Tým teplo Piatý. môže rovno zastaviť. Nie, dole. Už aj skončil. Konec, už stojí. Už stojí. Dajte už. Môže byť jazdný, aký chce. Ktorý o 2 miesta poskočil dopredu, 36. Juraj Zábojník. Zás bude nervačiť. Niekde na trati nám ostal. Však ale načo ten chladič má vpredu? Na 179. Kufri má málo místa. Áno, už ho vidíme za tým kopcom. Bielozelené auto, 179. Pozor. To sme mu to milé hovoriť, že nech dá ten chladič dozadu, ne? To je jedno. Zavaril to mokro, alebo ne? Ťažko povedať, čo? Ne, však Maťo mi kýval, neviem, či to pochopil, lebo však išiel ešte pol kola a potom hen tam už stratil, konec. On zbadal teplotu a... Možno, ale už bol olej vo vode predtým. Takže kto vie, čo to odneslo? Hej, ja. Som ho videl na... Na streche. A tak keď onak... Ešte koľko je takých chodí, tak sa dostane zabrať. Kalibor Šišová, pred osmičku a Jožka Čecha, ktorý padol na 3. miesto. 30. Juraj Závodník, 36, 4. pozícia zatiaľ. No a 5. by bol 179. Malko Čobrda, ale bohužiaľ pre zradu techniky ostal na trati. Kúka, ten Jožo normálne vytlačí ven. Kúka, jak sa one. Tak sa Tlačí na tlačí. ňo. Á, zavrel ho tam, je tam. Zavrel ho tam. No. No, kúkaj tam. Neviem, či ešte pôjde. Nepustil ho.
Koho nepustil, Čecha? No? Není ho. Aha. A hen, koľko? Vzadu je. Je, ale koľko sa zdržal, lebo on tam vytlačil, lebo zavrel ho tam. Normálne ho tam Čo nebude iba vyhrávať on. Áno. Dámy a páni, zraďový komisár, ktorý drží v ruke cieľovú vlajku. Nech utekalo to, lebo tam vestrelia. Privítaný na začiatkom finále. Štartovné číslo 30, inžinier Marek Vanda. Tak zrojde. Tesne stíhaný a dokonca defekt na pravom prednom kole. Tesne stíhaný. Štartovný číslo 8 a jazdec Jožko